No, čo sa týka Popradu, moc sme toho nevideli, nakoľko sme nevidiaci, ale čo sme teda akože cítili a prežívali, vlastne boli to veľmi, veľmi nerovné chodníky a veľmi zlé označené kraje chodníkov. A došli sme na takú križovatku, ktorá bola tak úžasne frekventovaná, bola bez zebier, bez značenia, kde sme mali tak obrovský problém prejsť, že to bolo až neskutočné. Ináč nemôžem nič viac povedať o Poprade, pretože my sme boli potom len na ceste do toho hotela, kde sme trávili čas až doteraz. Takže to by bolo asi tak všetko. A zima je tu. Tento projekt vymyslela naša pani riaditeľka výcvikovej školy prevodiacich psov, ktorá sídli v Únii nevidiacich a slabozrakých Slovenska v Bratislave. Ona je autorkou tohto projektu, pani riaditeľka Jarmila Viragová. A vlastne ja si myslím, že účelom tohto jej nápadu je zistiť, že či sa dá za pomoci vodiaceho psa a za pomoci techniky, ako je diktafón, prejsť neznámymi miestami bez pomoci nejakého vidiaceho asistenta. Štát síce prispieva na výdavky súvisiace so starostlivosťou o takéhoto psíka, ale stále je to miestami nedostačujúce. No a preto je teda dôležité, aby človek mal možnosť tohto psíka materiálne zabezpečiť, aby mal schopnosť aj samostatne sa pohybovať z hľadiska priestorovej orientácie, pretože so psíkom sa chodí tak, že v podstate ten vodiaci pes sa stará o to, aby sa človek bezpečne dostal niekam, aby obišiel s človekom prekážky a podobne, ale v podstate navigácia na tej trase je na tom človeku. To znamená, že každý nevidiaci človek určite nemá predpoklady na to, aby mohol mať vodiaceho psíka. Od nedele, kedy sme vycestovali z Bratislavy z hlavnej stanice do Košic, tak sme navštívili mesto Košice. Z Košic sme sa presunuli do Popradu a z Popradu dnes pokračujeme ďalej do Liptovského Mikuláša a potom nás čakajú ešte dve miesta, je to Žilina a Trenčín. A posledný deň nášho putovania už bude vlastne posledná trasa, finále do Bratislavy.